Šepčeková. Dedinka malá sa v údolí skrýva, ľudne však poctivý, statočný býva. Okolo dediny pásiky pola, vedľa nich chodníky z hora i z dola. Pod lesom vinohrad, studnička v strede, od nej jak stustička potôčik vedie. A slovenský poctivý a ľudia, slovenskí poctiví ľudia, s prácou si líhajú, s prácou sa budia. Dedinôčka milá, horami zdobená, ty si dávno s mojim srdiečkom zrastená. Vinohrad i skaly, tie lúky boriny, sladia mi už dávno života hodiny. Nedaj, Bože, nedaj, aby som musela dedinku opustiť. Tu som sa zrodila, tu život chcem tráviť, tu v krásnej prírode meno Božie sláviť. Malinký som šuhaj, ale Slovák riadny, na vek nezáhamby, rovesníkov žiadny. Slovensky sa modlím, slovensky si spievam, materčinu moju nikdy nezapredám. Otec môj Slovák a mamka Slovenka, nech žije na veky naša slobodenka. Ja som Slovák, mladý Slovák, Podkarpatmi zrodený a ten kraj je môjmu srdcu nadovšetko milený. V tomto kraji moja matka slovensky ma učila, aby iskru môjho žitia k národu prebudila. V tomto kraji moja matka do srdca mi vštepila, aby moja duša mladá tento kraj vždy ľúbila. Tak podobne nad kolískou slovensky mi spievala, aby zo mňa driečného si Slováka vychovala. Ja som Slovák, mladý Slovák, Podkarpatmi zrodený a ten kraj je môjmu srdcu nadovšetko milený.
in the body to go. Them birthday cakes, they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking Xano. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Hey, the thing I see, should it get low? Ain't the same when it's up that glow. Make it rain, I'm making it snow. With the roll, I got the back roll. I'ma say that I prefer them no clothes. I'm into that, I love women exposed. She threw it back at me, I gave her more. That ain't a problem, I know where it goes. She had them nickel bottom jean boots. Shows got a Lex made box for the sexy grown. Put tone on the rocks that'll make you moan. One step, come on, two steps, come on, three steps, come on. Now that's pretty grand. Make sure I ain't gon' plan. Baby girl on the man, I didn't represent. That's what I told her. Her legs on my shoulder. I knew it was over. That Henny and Cola got me like a soldier. She ready for Rover. I couldn't control her. So lucky on me, I was just like a closer. Shorty was hot like a toaster. Sorry, but I had to fold her. Like a pornography poster. She showed her. Domov, to sú príkrivné pojenka a na stole váza s polnými zloncami. Prošetkaný koberec a obrus s malými strapcami. Domov, to je úspev mojej mamy, domov, to je škripot železnej starej brány a raný spev kohúta. A obdeleč holub, ktorý si repúta a víta tých náročí svojej milej. Domov, to sú púpavy v zelovej tráve. Domov, to je pevná v mojej hlave, do ktorej sa môžem navždy skryť. A nikto ma nemôže vyhľadať z tepla a lásky hlbokej. Aj keby ma prúd a dý rieky hlbokej vyhodil a doránil o skali života, domov je úkryt, láska, milota. Nemôžem bývať a vítať ranné brieženie, nemôžem snívať a podávať svetu plásenie, že domovom je aj teplá polievka, no domovom vieš byť ty a domovom viem byť i ja. Cause
Ďakujem veľmi pekne žiakom a žiačkám, teda najmä základnej školy vo Vinosadoch, samozrejme aj pani učiteľkám za to, že s nimi takýto pekný program nacvičili. Ďakujeme ešte raz. Milí priatelia, 800 to je dosť teda rokov, čo poviete. Ja by som sa toľko nechcela dožiť teda a Vinosady to zvládajú v celkom dobrej forme. A počas histórie obce tu určite bolo veľmi veľa ľudí, ktorí si zaslúžia našu pozornosť a výsledky ich práce sú dodnes medzi nami. A povedzme si trošku ešte možno niečo z histórie obce, ktorú si nemáme kedy až tak často pripomenúť. Už tu zaznelo, že prvá písomná zmienka o obci Veľké Trnie pochádza z roku 1208. Viaže sa na listinu, ktorou kráľ Ondrej II venoval Šebušovi, nitrianskému županovi, oblasť, ktorá sa volala Terra Bozen, dnešný Pezinok a jeho chotár priľahlé okolie. Veľké Trnie vtedy patrilo práve k tejto oblasti. Prvým známym majiteľom obce bol šľachtic, ktorý sa volal Čukár. Od neho sa i odvodzovalo potom meno obce Čukár, nemecký Kučišdorf, alebo Kučišdorf, ako hovoríme aj dnes. Jeho synovia, tohto šľachtica, obec však v roku 1291 venovali jednej z najväčších predstaviteľiek katolíckej cirkvi, vtedy kresťanskej cirkvi, Bratislavskej kapitule, ktorá obec vlastnila až do polovice 19. storočia. Viete tiež, že obec sa skladala z dvoch častí. V tej druhej dominoval kaštiel. Tá časť, ktorá sa dnes volá Trlinok, bola najskôr majetkom chorvátskej šľachtickej rodiny Ostrožičovcov z Gilenca. Ďalšími vlastníkmi boli Anton Dešán a Pházen v roku 1754. Jeho predkovia pochádzali z Francúzska a jeho potomkovia boli majiteľmi obce až do roku 1840.